Čepkar, Pisar, Vysielačkar, za jeden môže, ide, píšie. Nalejte mu, nech píše lepšie výsledky, nech tam napíše Sagana prvého. Tak, priatelia, toto je neskutočný kotol tu. Milton Dresel dnes odstartoval, ako som už spomínal, hore na Orave. Jose Alvaro Hodek, v zelenom drese Peter Sagan, pretože je druhý v bodovacej súťaži a žltý je takisto líder bodovacej súťaže. Žltý dres je viacej ako zelený a tým pádom Jose Alvaro Hodek z týmu Dekerby Quickstep obliekol žltý dres. V zelenom drese druhý v poradí bodovacej súťaže Peter Sagan, Epic Janom Gimej, Čechka Janom Gimej.